kanálu so psom. Aj v tomto prípade platí, že nič netreba nechať na náhodu. Tento rok to bude Raviho prvý Silvester a kvôli tomu som si sem zavolala Slíža, s ktorým vám spoločne ukážeme, ako sa na ňo môžete pripraviť aj vy. V boji so strachom existuje viacero možností. Ja ich tak laicky rozdelím na psychické, fyzické a chemické. To nám Čo? lieky a tak, ale to neviem, jak ukážeš. A potom, že v tých všetkých troch sa najradšej vrtám v tých psychických a ty môžeš odhodiť kuželky alebo niečo. Pretože väčšinou strach vzniká v psej hlave. Sú to jeho skúsenosti, vnímanie a jeho predstavy o svete, podľa ktorých vyhodnocuje, či sa bude bať, alebo sa mu to bude páčiť. My tieto jeho názory vieme do istej miery ovplyvniť a aj zo strašidla vieme systematickým tréningom spraviť kamaráta. A presne o tom bude toto video. Ukážeme vám, ako v psovi pretvoriť, že silvestrovská oslava sprevádzaná ohňostrojom nie je apokalyptický koniec sveta. Systematická desenzibilizácia. To znamená, že sa vystavujete strachovému podnetu len do takej miery, aby ho registroval, ale nebál sa. Kontrapodmieňovanie znamená, že ide o vytvorenie novej podmienenej reakcie na to, čo vzbudzuje strach. V tomto prípade ohňostroj. Pes si postupom času zvuky začne spájať s niečím príjemným, napríklad krmením, hrou a pocit strachu vystrieda pocit radosti. Za mňa je najlepšie tieto dva spôsoby skombinovať, pretože koniec koncov aj tak väčšinou idú ruka v ruke. Takže zatiaľ, čo ja budem Ravimu spájať zvuk s niečím príjemným, ty skúsiš od ticha postupne zvyšovať hlasitosť. Samosky. Ravi, čo má robiť teraz? Ísť ku mne? Nie, ja tam budem s tebou. Aha. Začnite pri veľmi nízkej úrovni zvuku. Napríklad si stiahnete nahrávku ohňostroja alebo zvuk vytvorte manuálne. Môžete si pre začiatok pustiť veselú pesničku, ktorú máte radi a pomaly zvýšujte hlasitosť. Dobre. Wow, super. Pamätajte na to, že zvuk má aj svoje fyzikálne vlastnosti, ktoré nie vždy viete nahradiť prehrávaním cez repráky. Väčšine psov práve vadí tá tlaková vlna, ktorú delobuchy vytvárajú. Poďme teda skúsiť vytvoriť nejaké reálne zvuky. Máš tu niečo? Mám! Odmeňovať psa môžete počas zvuku. Tým budete spájať niečo príjemné so zvukom, alebo mu dáte odmenu až po tom, čo zvuk doznie a pes sa pekne sústredil. Môžete byť ale štedrý ako ja a odmeňovať sa aj. Super. Postupne hlasitosť zvyšujte a pokiaľ pes nebude mať reakciu, opäť odmeňujte. Nikdy neviete, kde bude tá hranica, kedy pes bude ešte v pohode a kedy už nie. Pes by mal byť sústredený na hru či inú aktivitu. Je to hadopes? Pozri sa, to je tvoj nový kamoško. Ravi, ty ma nebudeš mať rád už nikdy. Uj, good puppy! Po nej môžeš pukať. Ešte pukni. Uj, good puppy, super. Penny. Uj. Môžem, hej? Ak pes uprednostňuje hru pred jedením, využite to a počas zvuku sa s ním môžete preťahovať o hračku alebo ho hrou odmeníte za to, že sa plne sústredil na aktivitu, počas ktorej zaznel zvuk. No a aby sme to spravili ešte také viacej autentické, tak sme si pre vás prichystali ohňostroje, no teda nie sú to úplne ohňostroj. ale prskavky a tak, čo sa podobá ohňostroj, pretože ono nie je cieľom pripraviť psa na ten skutočný ohňostroj, nie? Áno, presne tak. Neberte toto vážne, všetko, čo uvidíte v tomto videu, je iba akože... Super.
Hovorila som tete, nech mi dá také, že najjemnejšie a najmenšie, lebo... Vicky, keď ide nakupovať, tak kúpi všetko. Lebo je v akcii to bolo. Čo to je, Rabušik? Ohňostroje, no? Silvester! Pri takomto nácviku by ste mali rátať s tým, že to môže zabrať viac času, ako by sa vám mohlo páčiť. Všetko to záleží na danom psovi. Každý je totiž iný, každý vníma inak svet. Dávajte psovi jasné úlohy a presne mu vyjadrite, čo od neho očakávate. Mala by to byť aktivita, ktorú má pes rád, alebo je pre neho ľahko vykonateľná. Nie, že mi odpalíš kameru, prosím ťa. Takže Ravi sa nebojí ani bengalských ohňov. Niektorý psík si môže zvyknúť behom pár lekcií a inému to môže trvať mesiace. No a v neposlednej rade ste to vy, váš prístup, pravidelnosť, zodpovednosť v tréningu. Tento spôsob je podľa mňa najzodpovednejší a je skôr taký preventívny. Ja sama radšej riešim problémy skôr ako situáciu a hlavne týmto spôsobom si zároveň prehlbujete dôveru medzi sebou a spoznávate svoje reakcie. Prskavky, búchavky, piráty, všetko. Mali by sme im povedať ale ľuďom, že toto už nemusíte absolvovať vlastne ani jednu z tých aktivít, čo sme teraz robili, maximálne keď tak prskavku, pretože my neplánujeme ísť zdravým potom na Silvestra von, určite budeme doma. Je to proste len také, že aby sme vám ukázali, že môžete trénovať aj takýmto spôsobom. Ravi bude doma a Slížo bude vonku. Smelo trénujte, skúšajte, dole do komentu nám napíšte, či sa váš psík bojí ohňostroja alebo nebojí ohňostroja a vidíme sa v ďalšom videu. Takže po tomto úspešnom videu by som chcel len povedať niečo, že som sa inšpiroval, že môj nový diel sa bude volať Ako s mačkou. Teraz to nestrel do mňa, prosím ťa. Na Úspešný tréning. fantastické. Od detstva.